Čaute ľudia, vítam vás pri mojom ďalšom videu. Dneska si zahráme ďalší diel My Farm. A ešte predtým, jak začne video, vás poprosím, aby ste hodili like a odber, lebo mi to veľmi pomôže a môžeme sa vrhnúť na video. Čo som mal robiť predtým, jak som začal hrať My Farm. Takže, prvé je, keď som začínal, že čím lepším 5 minutes later. budú zelenina alebo hocičo, tak budem viac dostávať peňazí, hej? Možno viac peňazí, ale strašne dlho to trvá. Že ak chcete minúť 45 minút, aby ste dostali proste za to 3,5 tisíc peňazí, tak akože neviem. By som najradšej tu za pár sekúnd, 5 sekúnd toto trvá, 5 sekúnd len. Za chvíľku, za 5 sekúnd proste máte už skoro 200 peňazí, takže to by som určite spravil. Celú dobu som si myslel, že proste keď prídu tie potkany a že zaútočia, jak teraz sa môžeme na to pozrieť, že niečo spravia. Nie, nič nespravia, že zoberú niečo, len keď sa pozriete, tak to len zníži ako keby, hej, že zase musíte čakať. 25% to je vždycky z toho, čo už je. Takže len 25%, takže čo ja viem, nič hrozné, ale takže sa toho určite nemusíte bať. Potom ďalšia vec je mať proste takto uspratanú farmu. Lebo ak tam budete mať dobrú vec tam, zlú vec hneď pri sebe, tak to bude veľmi ťažké, lebo budete si len míňať čas proste kosiť tie veci len proste dve, chápeš? Ja si to dávam tunak, napríklad tie horšie, takto si to proste rýchlo pokosím, aj toto, mám všetko na mieste, mám ako keby pokope a proste na ten istý čas mi to narastie, napríklad tu mám, alebo tu, hej. Takže to je úplne jedno. A potom posledná vec je, čo vôbec neprajem nikomu, keď pôjdete tunak, tak ak neviete 8,000 crops, aby ste niečo dostali. Ja som 5,200 robil 7 hodín, hej? Takže si to predstavte, koľko by ešte 8,000. A ako tieto 50, 200, 500, 3,000 je ešte v pohode, hej? To nie je moc. Ak za to niečo dostanete, ale potom už tie viac než 5,000 je celkom už dosť ťažké získať. Dobre ľudia, toto by bolo všetko na toto video. Dúfam, že sa vám páčilo, nezabudnite hodiť like, odber, jak som hovoril, a čaute.